Pred nakrúcaním upútavky sme mali vášnivú diskusiu. Dohodli sme sa na rolách, ale aj na tom, kto komu ukradne kávu. No a potom sme sa museli naučiť veľmi zložitý scenár. Na Peťo, tu máš pinku, počkaj. To je náš scenár, ktorý sme pripravili na dnes. A toho sa riadíme a držíme. Ty vole, ale to sú nejaké poznámky, ty vole. Je to vlastne upútavka, súťaž dvoch tvári, kde vyhráva tretia. Nebolo to jednoduché. Občas nám chýbali rekvizity a muselo sa točiť znova a znova. A redaktori si zas nevedeli zapamätať, čo si majú na seba obliecť. Akože v redakcii máme aj jednu kávu a jeden papier. Aha, sorry. Sorry, posledný krát. Ok, Jožo, čiže ty tam stojíš a keď ho zbadáš, tak vidíš vlastne to, že fú, on chce tiež čítať, ale aj ty chceš čítať. Aha. Otoča aj tie detaily, dobre? Keď tu nebudem. Tri, dva, jedna. Otvorili sa nám dvere. Prievan je tu. Tri, dva, jedna, akcia. Nazdar, fešáčik. O tri, akcia. Ale nemám tu čo. Nakoniec sme to všetko zvládli. Na to, ako bude celá upútavka ku dňu otvorených dverí televízie Hronka vyzerať, sa nechajte prekvapiť. Budete ju môcť vidieť už onedlho. Najdôležitejšie je, aby ste k nám prišli. Tak nezabudnite, vidíme sa v piatok 22. júla u nás na Dni otvorených dverí.